Poďme k druhej téme, páni, vzťah Slovenska k Európskej únii a vôbec Slovensko v tomto medzinárodnom spoločenstve. Najprv veľmi stručná reakcia oboch páni. Ako by sa podľa vášho názoru malo zachovať Slovensko a Európska únia v súvislosti s hroziacím konfliktom na Ukrajine a v súvislosti s tým, že vojska Ruskej federácie vstúpili na územie cudzieho štátu? Pán Behil. Veľmi jednoduché. Treba, aby sa povedala absolútna pravda. A to je? To, čo si nielen myslia občania, ale to, čo sa hovorí aj medzi riadkami, pretože všetci a väčšinou médiá, ktoré o tom píšu, a tí, ktorí sú vlastne prorevoluční, ktorí robia alebo hovoria v prospech tých, ktorí boli na tom Majdane, mali povedať aj to B. Tak povedz si prečo tam boli, za aké peniaze, kto ich tam objednal, kto ich podporoval, lebo zadarmo tam neboli. A ešte raz, a to je základná otázka, kto rozdeľuje slovanské národy? Začnem od Juhoslávie, začnem od Bosny, začnem cez Srbsko, začnem cez Československo a tak ďalej. Pán Behil, nie sme na mítingu, musíte skúšať odpovedať na moju otázku, tak moja otázka, ja vám ju zopakujem, prepáčte. Veľmi rád. Je to váš postoj k vstupu ruských vojsk na územie Ukrajiny, váš postoj. Ešte raz, ukrajinská revolúcia je takisto falošná, ako bol 11. september v Spojených štátoch. Je to váš názor, ale k mojej otázke. A druhá záležitosť. Tak ako si Rusi chránia svoje záujmy, tak Američania postupujú už najmenej 40 rokov. Že Rusi vstúpili svojimi keď vojskami to, na území Ukrajiny. Je to legitímne, čo je a čo robia Američania, tak je aj to legitímne. Veď mi vôbec neodpovedáte. Úplne utekáte. Je legitímne, že Rusi vstúpili ja na územie Ukrajiny, áno alebo nie. Chránia si svoje záujmy. Pozor, tam sú atomové zbrane. Chcem odpovedať, je to legitímne. Dobre, veľmi pekne vám ďakujem za odpoveď. Pretože si chránia svoje záujmy tak ako Američania všade inde vo svete. Ďakujem, že ste mi odpovedali. Nech sa páči. Pán Fischer, tá istá otázka pre vás. Ako komentujete vstup vojsk Ruskej federácie na územie Ukrajiny? Prvá časť, druhá časť, ako by mala reagovať Európska únia a Slovensko? Tak určite nie je to legitímne, to je samozrejme. Ja s tým súhlasím s týmto názorom s kolegovým. Počkajte, nesúhlasíte. Pardon. Nesúhlasíte s tým, že to je legitímne, čo urobili Rusi? No nie je to legitímne, to nie je. Tak. Legitímne to určite nie je. Ale viete, znova ja sa spájam s profesionálmi, s priateľmi mojimi, ktorí mi hovoria, Vilo, OK, v poriadku, len Rusi si chránia, samozrejme, nechcú dostať do bezprostrednej svojej blízkosti, by sa dalo povedať nepriateľa, čiže riešia to takto, ako to riešia, ale legitimne, podľa medzinárodného práva, to nie je. Ako by mala sa zachovať teraz Európska únia a Slovensko, keď už aj predseda vlády konštatuje, že áno, došlo tu k porušeniu medzinárodného práva zo strany Ruska. No, Slovensko súhlasí sa s tým dá. Dobre. Páni, ďalšia otázka v súvislosti s Európskou úniou. Pán Behil, ja som vás na začiatku aj prerušil, vy už ste to začali hovoriť v súvislosti teda s tým našim členstvom. Tam je dôležité povedať aj to, že vy ste istým spôsobom spochybnili referendum o vstupe Slovenska do Európskej únie. Tvrdíte, že nie je tak celkom isté, že to referendum bolo úspešné. Ja tvrdím, že bolo, potvrdili to všetky štátne orgány, v Európskej únii sme od toho času. Ale čo to teda znamená teraz? Vy by ste, ak by ste boli prezidentom, nejakým spôsobom sa snažili iniciovať nové referendum o prehodnotení nášho členstva v Európskej únii? Nie. To si treba vysvetľovať tak, že nie všetko v súvislosti s týmto referendum bolo a prebehlo zákonne a podľa zákona. Tak dobre, si to treba vysvetľovať. Prehodnotili by ste naše členstvo v únii, alebo ste s tým v poriadku, že sme tam a treba na tom budovať náš štát? Viete, v akej oblasti by som ho prehodnotil? Pretože keď máme jednotnú menu, máme jednotnú zahraničnú politiku, nech máme jednotnú aj sociálnu politiku. Vtedy, keď by sa tomu Európska únia bránila, že nemôžeme mať také isté platy a také isté dôchodky ako všade inde a že by nám nemohla pomôcť vytvárať tieto podmienky, vtedy by som to prehodnotil. Ste za európsky superštát? Európske štáty, ja neviem. Spojené štáty európske? Závisí od prístupových zmluv zasa a od dohôd, ako by to vlastne vyzeralo, pretože keď to má byť. V tej chvíli nie sú, samozrejme. V tejto chvíli sa bavíme o únii také, aká je. Čiže by sme sa museli preskúmať, o čo vlastne ide, aké sú návrhy. Pán Fischer, tá istá otázka pre vás. Povedzte, ako vy vnímate Slovensko v Európskej únii? Ste za to, aby sme zotrvali? A druhá časť otázky, ste za ešte väčšie posilnenie kompetencií Bruselu a oveľa väčšie zbližovanie štátov Európskej únie, povedzme, v sociálnych politikách, v daňových politikách, v politikách bankovej únie a tak ďalej, áno alebo nie? No áno, určite. My nemôžeme, my takáto malá krajina v dnešnej dobe nemôže výjsť mimo nejakých územných alebo funkčných celkov. Tá Európska únia, to je v poriadku. Ja som o tom absolútne presvedčený. Otázka je, či by tá Európska únia mala zostať v tomto, tak povediac, móde, v akom je, alebo by sa mala ešte viac približovať, povedzme, až na hranicu tohoto superštátu jednotného. Ja som absolútne presvedčený, že tie vzťahy by sa mali ešte zbližovať. Viete povedať aj konkrétne, v akých oblastiach? No vo všetkých. Viete si predstaviť napríklad rovnakú daň z príjmu na Slovensku a v Nemecku?
Samozrejme, že si viem predstaviť. Napriek tým obrovským ekonomickým rozdielom. Veď my sa musíme ekonomicky pomaly približiť tým. My sa ťahajme tam, čo je dobre, čo je lepšie. Ja keď som začal robiť kardiochirurgiu, tak som nešiel do zaostalých oblastí, ale som išiel do Spojených štátov a tak ďalej. A sme sa k ním približili. Ja si myslím, že u nás je kopec schopných, múdrych ľudí, že my máme na to, aby sme sa dostali do európskej špičky. To znamená, že v Európskej únii zaujať vážne miesto. Dobre, vy ako prezident, využili by ste svoje právo dohadovať a ratifikovať medzinárodné zmluvy, ktoré väčšinou prezident deleguje na vlády a na konkrétnych ministrov, zasahovali by ste viac do týchto vecí? Napríklad, podpísali by ste sa pod trvalý euroval, ktorý Slovensko schválilo pred, tuším, 2 rokmi? No je to právnická otázka, pokiaľ by naše právo dovolovalo... Prezident Gašparovič sa podpísal pod to. Nech sa páči, s tým by som nemal problémy tiež. To znamená, že ste za takéto... Áno, som. Dobre, ako by ste ako prezident vstupovali do týchto vecí, čo sa týka jednotného vyjednávania, povedzme, účasti na rokovaniach rád v Bruseli, na rokovaniach ministrov, predsedov vlád? Ja si myslím, že tak ako všeobecne v živote treba debatovať, skôr než by došlo nejaké centrálne debate, treba debatovať s jednotlivými politikmi, s jednotlivými prezidentmi rozličných štátov. Ja si myslím, že... Otázka je, že či by ste to chceli robiť vy, alebo by ste to skôr delegovali na vládu? Ja by som to tak povedal. Určitú predprípravu by som určite spravil. Ja mám jednu dosť veľkú výhodu, že viem 6 jazykov, napríklad perfektne maďarsky, čo v tejto slovenskej krajine je nemalá vážna vec. Ja sa pamätám, ako mi povedal pán prezident Schuster Vilo, keď som bol u amerického prezidenta, 2 hodiny sa prekladalo a tak ďalej, ale potom za 5 minút som sa dozvedel viac ako za 2 roky predtým dohromady. Čiže prezident je, myslím, že je povinný spraviť predprípravu na všetky vážne nejaké zmluvy, ktoré by zahraničí Slovensko by uzavrel. Áno. Pani, poďme ešte na poslednú časť tejto debaty, také trošku voľnejšie otázky. Na začiatku, ja som to spomenul, obaja ste boli členmi komunistickej strany Československa v časoch pred rokom 1989. Obaja zdôvodňujete rozhodnutie vstúpiť do komunistickej strany Československa istým spôsobom kariérnym postupom. Vy hovoríte o titule CSC, vy zase hovoríte o účasti v rade Zväzu mládeže na vysokej škole takisto aj o doštudovaní pedagogickej fakulty. To je podstate, pani, otázka je takáto, že tým, že ste vstúpili do tej strany, či už malom alebo väčšom, podporovali ste režim, ktorý dnes odsudzujeme a hovoríme o ňom ako o totalitnom. Neľutujete to, že ste teda takýmito kariérnymi ambíciami vstúpili do komunistickej strany Československa? Môžem odpovedať? Môžete, nech sa páči. Celá moja politika bola operačná sála. Stal som sa šéfom, zmenil som úplne systém pracovnej doby šéfov, ktorí chodili prvý z roboty, ja som odchádzal o 6. priemere večer domov. Nezúčastnil som sa z žiadnych nejakých politických vážnych konaní, ktoré by nejak poškodzovali, nedaj Bože, Slovensko, Bajstvo, alebo chirurg a tak ďalej. Spýtajte sa, ja dám protiotázku. Len nie mne, prosím, lebo tu kladím otázky. Áno, jasne, ako do éteru. No skúste, pán Fischer. Spýtajme sa tisícov pacientov, ktorých som vyliečil, odoperoval a dostal slovenskú kardiochirurgiu na svetovú úroveň, či to bol správny krok, alebo nie. Otázka je, že vy týmto argumentujete aj spoluprácou s HZDS, ktorých režim Vladimíra Mečiara mnoho ľudí odsúdilo. Tiež to nebolo boh vie čo, ale vy argumentujete práve tým, že pokiaľ by ste sa vy nestali podporovateľom HZDS, dokonca na kandidátke hnutia, i keď na samom konci, tak by sme nemali Národné srdcovo-cievne centrum. Ale otázka je, že stojí to za to robiť v živote takéto rozhodnutia? Povedzme, vy to samozrejme argumentujete tým, že pomáhate ľuďom, ale je to vaša kariéra, je to váš život. Stojí to za to? Znova dám na misku váh. Som absolútne presvedčený, že keby som to nespravil, by som súhlasil s operovaním na Partizánskej bývalom kláštore. Dnes nemáme Národný ústav srdcovo-cievnych chorób. Je to absolútne o toto. Stačí mi vaša odpoveď. Pán Behil, rovnaká otázka pre vás. Neľutujete, že ste kvôli tomu, aby ste doštudovali na vysokej škole, kde stovky, možno tisíce ľudí ani len nemohli študovať, že ste preto vstúpili do KSČ? Preto, aby som doštudoval
Áno, to je pravda, ale nie preto, aby som sa dostal na fakultu. Vtedy som nebol člen strany. To nehovorím, ale chceli ste byť vo vedení Zväzu socialistickej mládeže v rámci fakulty. Bol to socialistický zväz mládeže a bol som predseda fakultného výboru SZM. A že som vstúpil do strany... No, hovorili ste, že bez vstupu by ste nemohli byť. Áno, neľutujem to. Neľutujem, pretože tak som mohol veľa ľuďom pomôcť a mohol som organizovať veci, ktoré by som ináč organizovať nemohol. Na druhej strane ste ale podporovali režim, ktorý má milióny obetí v strednej a východnej Európe. Ešte jednu vec vám chcem povedať. Nech sa páči. Kolektívna vina, ktorá bola prisúdená komunistickej strane po roku 1989, bol zaujímavá záležitosť. Viete si predstaviť, že by dnešné politické strany boli zaťažené kolektívnou vinou, to znamená každý jeden člen, viete si to predstaviť, čo by sa stalo? Nemyslím si, že sa to dá prehodnocovať v demokratickom systéme, kde volíte, koho chcete. Keby sa prehodnocovala privatizácia, keby sa prehodnocovala korupcia, keby sa prehodnocovalo všetko to a bol by za to zodpovedný každý jeden človek zo súčasných politických strán, nielen tá špička. To je presne o tom. Pán nikomu, pani pán Behil, ale toto s tým nesúvisí, nehnevajte sa. To s tým veľmi súvisí. Nesúvisí to s tým. Ja si myslím, nesúvisí. Ja to súvisí s tým, že si na Slovensku nevieme urobiť poriadok s korupciou a so zlodejinami. Ale to je, viete, trošku iná otázka. Otázka prečo? Dobre, páni, zostávam vám obom zhruba pol minútky. Dávam vám priestor, aby ste dali odkaz vašim voličom. Prečo práve vás majú voliť? Prečo by mali voliť pán Fischer vás? Ste dobre vyzerajúci 75-ročný muž, máte za sebou prakticky všetko, čo ste chceli, ste dosiahli. Mali ste, operovali ste prvú úspešnú transplantáciu srdca na Slovensku. Máte tam množstvo úspechov a tí ľudia dnes sa dívajú na to, pýtajú sa, prečo pán Fischer ešte kandiduje aj za prezidenta? Nie je to nejaký trúcpodník alebo odoberanie hlasov nejakým iným kandidátom? No, ja viem konkrétny, som chirurg. Prvá úspešná transplantácia srdca, tisíce operácií a tak ďalej a tak ďalej. Vďaka mojej profesii sa stretávam s ľuďmi každého veku, všetkých profesí. Žiadnemu politiku alebo inej profesii občan neotvorí tak srdce ako lekárom. Najmä nám, pán Fischer, máte 15 sekúnd. Nám, chirurgom. Ja som videl asi viac bolesti, smrti, utrpenia ako všetci dohromady. Čiže ja si myslím, že srdce je orgán, bez ktorého sa život končí, dá sa liečiť, vymeniť, transplantovať a ja ponúkam takúto transplantáciu nielen v medicínskom, ale aj v spoločensko-politickom zmysle. To je váš odkaz vašim voličom, pán Behil, aj váš odkaz pre vašich voličov. Prečo by mali voliť práve vás, keď povedzme aj preferencie verejnej mienky vás posúvajú na pozície, ktoré sú nezvoliteľné, ale možno je to aj taká otázka na vás, či vy naozaj veríte, že napriek tomu máte vôbec šancu uspieť? Áno, verím, pretože preferencie sú niekde pre niekoho iného. Hej? Ten, kto si ich ťažkým spôsobom zaplatí. Ja tie peniaze nemám. A to všetci vieme, že sa to deje. To je prvá vec a to je odkaz aj voličom, že takto sa to v skutočnosti deje. A druhá záležitosť, prečo vlastne chcem byť prezident a prečo chcem byť zvolený? Preto, aby som ľuďom vrátil nádej v to, aby začali veriť v úctu k človeku. To je prvá záležitosť. Druhá záležitosť, aby sa vrátila v našej krajine úcta k rodine. A tretia záležitosť, aby sme nezabudli a aby sme začali konečne nielen hovoriť o tom, ale aj presadzovať úctu k národu a k úctu k vlastnému štátu. Toto je môj odkaz pre voličov a želám im, aby rozhodovali srdcom a rozumom a rozhodovali dobre a správne. Ďakujem. Veľmi pekne vám ďakujem. Jozef Behil, William Fischer, kandidáti na prezidenta. Ďakujem, že ste tu dnes boli. Ďakujeme pekne. Dovidenia, príjemný. Všetko dobre, ďakujem. Dovidenia.